sobotu sa mi narodil krásny syn Tobias a tento gól venujem aj môjmu synovi, aj mojej manželke, mojej celej rodine. Toto víťazstvo patrí im a im ďakujem. No a dúfam, že môj maličký bude sa mať v Poľsku dobre a hlavne, aby sme to dovyťahli ešte do toho konca, že chceme vygrať to 3. mieste a potom si dobre oddychne s celou rodinou.